Chlapci, dneska si dáme dvojitú nálož EAFC 25 deep divov. Nakoľko cez víkend vyšiel deep dive na Ultimate Team, ktorý som nestihol pozrieť, nakoľko som riešil nejaké veci. A teraz pred malou chvíľou vyšiel deep dive na kariéru. Čiže pozrieme si obi dva a začneme pekne Ultimate Teamom. Poďme na to, Ultimate Team ma celkom zaujíma. No poďme, Bellingham. Zase tu máme Angry Jinja. Zase tu je Pieface. Dobre, zase budeme preberať Rush. FC IQ, to sme už tiež mali. A Community Requesty, okej, okay, dobre. Zase tam bol... No, nevral mi, že tá pek animácia není pekná. Konečne je naspäť niečo také, že budeš napätý z toho, že čo ideš peknúť. A je to riadne pekné. Riadne sa mi to páči. Ale stačí už, ty kokos, tento rush. Však na to bol... Reálne, na tento mod je špeciálne deep dive. Prečo to nemohli dať do toho? Preberajte novinky z Ultimate Teamu. Dobre. Toto mohli dať do rushu. Deep diveu. And together the players you pick will complete team bonuses earning jasné. Rush points. Nejaké rush point awardy. Ježiš, to bude podľa mňa zase fungovať ako svoje moments pointy. Že z toho budeš mať balíky, ale tento mod tiež podľa mňa zomre. Za mesiac nikto to nebude hrávať. Pokiaľ to nebudú udržovať nažive. Momenty úplne poslali preč. Na smrť. No, rush events, OK. Dobre, takže objectives na rush. No, uvidíme, uvidíme. FC a IQ. Áno, to sme tiež preberali. Manager items will now feature tactical presets that make it easier than ever to emulate your favorite manager's tactical setup. Dobre, čiže špeciálne prispôsobené taktiky pre nejaké presety trénerov. Dobre. Zaujímavé. And with the addition of player roles, there's even more opportunity to customize your players. Hráči majú namiesto to, čo teraz bolo, že work rate, majú teraz špeciálne na seba nastavené nejaké veci, čo vedia a musíte ich nejako takticky dávať do týmu, aby vám sedeli takticky vlastne. Unlocking new levels of tactical depth and strategy. Work rates have been replaced by roles. No, to som work rate. OK, podľa toho, ako budú hrať, sa im to bude boostovať. Evolúcie. No. Reálne, evolúcie sú asi najlepší prídavok do hry, odkedy vo FIFA 16 pribudol draft. Wow, vieš si to pri... Zvukové efekty. Na čo sú ti na kartičku zvukové efekty? OK, toto je dobré. Toto je dobré. Players and managers will no longer need contracts to keep playing for your club. Dobre, pekné novinky do Ultimate Teamu. Toto som videl, tabuľku. Aha, počkaj. Nové body. OK, ešteže tak. Ale aj tak by mohli fixnúť to, že je 0-0, niekto odíde a tebe to nedá nič. Teraz ti to dá aspoň bodík. Dobre, vieš zostúpiť. OK, dobre. Toto sa vedelo. To je dobre, toto je dobre. Dobrý štýl matchmakingu. Máme nový štadión Ultimate Teamu. Akože, je to pekné. Je to pekné, OK. We're excited about all these updates. Okay. Between Rush, FCIQ, Cosmetic Evos and some okay, dobre. Ešte som videl, že pribudla nový highlight mod, kde si viete proste podľa seba nahrať nejaké highlighty a viete z toho určite robiť content. To viete si to nejako tam pozmeniť kameru, dať filtre. Za mňa je to dobrý prídavok pre FIFA content kreatorov, ktorí sa s týmto chcú vyhrať. No a zdá sa mi, že ako posledné tu máme kariéru. Bohužiaľ sú to iba anglické, automaticky generované titulky, takže poďme na to.
To be a legend in the game, you have to take a club to new heights. Hem, to viem, že aha, počkaj, to ona rozpráva, aha. Dobre. Career mode in 25 is the most forward-thinking in FC history. Real life tactics and situations with live start points, player career with icons, and I'm delighted to introduce women's football to career. Yeah, dobre, zaujímavé novinky. No poď, zhrň to. And player career. Players will be able to live out real-world stories from the biggest leagues in the world with live start points. This is a big... Čiže vieš začať reálne, kde sa momentálne nachádza skutočný klub. Vieš začať v daný moment v ten deň, čo je za mňa dobré. OK. You can experience the drama of any team's real OK, POV, doteraz bola iba refkem, teraz dajú aj takto. You'll have to deal with the related league standings, fixtures, injuries and transfers. Or start from a special snapshot moment, a curated starting point based on a newsworthy situation at a specific club. Akože dobrá novinka. A big transfer, a team overperforming and so on. We've also got to zaujímavé pre content. Jasné, FCIQ, to isté. Samozrejme. Zase o tom istom rozprávame. Samozrejme, bude dôležité vyberať tých správnych hráčov na dané pozície, nebude to už iba také, že o, hráč. Something our community has been asking for is an update to press conferences. No, bolo na čase. So we've used FCIQ to change how these work, to make them more dynamic. Reporters will ask questions that are specific to your tactical choices, your players and their roles. Ale stále sa to bude opakovať, podľa mňa, po prvej sezóne. OK, scouti. Pridali nové národnosti. Slovensko. Rush. Akože to je dobre. Dobre spojili Rush a kariéru. Toto je fajn. Aj keď bude to veľmi zdlhavé, podľa mňa. And your next rising star will be that much closer to achieving their first team dream. Watch as your youth. Ale viete si takto pekne kontrolovať hráčov. We've also added a long requested feature to career gameplay, simulation settings. With it enabled, teams will play a more deliberate style of play, close to what you'd see in a real world football match. Taking it a step further, we've developed a dynamic sim setting that changes aspects of the AI's play from one game to the next. Okay. Dobre. Legendy pridali do hry. Ale ako to bude fungovať? OK. Akože je to zaujímavé, keď si chcete trošku oživiť content alebo kariéru alebo niečo. To bude dobré. Origin stories. Aha, čiže takto reálne, že príbeh. Coming back from a career-threatening injury. The story you select will have an impact on and off the pitch. To je dobre. Viete si také scenáre zahrať. Furthering our commitment to representing women's football within FC. Ženská kariéra. OK, keď niekto chce, tak samozrejme. Aj keď je to iba že 5 líg, čiže tam čo budeš mať? Poháre a Ligu majstrov. And in player career, they can play for any of these top clubs. And finally, across both modes, we've designed a new visual system that has a slicker and more simple UI with a new suggested task list that helps. No, tak toto kým sa naučíš, tak to bude komplikované. And of course, we've upped social media in FC Fabrizio Romano, chlapci, je tam. Here we go. Je to tam. And now powered by partnerships with some of the biggest news outlets in football. Akože OK. Fabrizio Romano, who will be keeping you up to date with all the latest transfer information. OK, OK. And the fans will wonder if you deserve a statue. Play not so great and well, they'll let you know. And that's everything new to career in FC. Samozrejme nejaké cut scény. OK, za mňa dva zaujímavé deep divey. Asi najviac sa mi páčili tieto dva, lebo kariéru a Ultimate Team hrávam najviac. Uvidíme, čo bude ten Rush zač. Napíšte mi dole do komentáru, aký na to máte názor vy. Ja sa teším na EAFC 25. Bude to zaujímavé. Aj keď určite po 2 mesiacoch si poviem, že to už nikdy nechcem hrať. Ale to patrí k tejto hre a preto ju tak všetci milujeme. Majte ešte pekný zvyšok dňa a čaute.